Čau ľudia, znova z toho ďalšieho videa Brawl Stars. A vy viete, že mám Glamber Nitu. A aj True Silver Nita. Ale, prepáčte, ja som sa to musel kúpiť. Mám Golden, Golden nie. Je to Gold Nita, že sú na, čo tam nižšie. OK. True Gold Nita. Jak to sa mi páči tento skin. A asi si našetrím na Hypercharge, pretože reálne True Gold Nita nemá každý. To fakt nie. Ale neprišli sme tu len kvôli tomu, aby sme ho vyskúšali. Už sme tu k jednej veľmi veľkej veci. A tá jedna vec je v shope, ktorý už otváram. A bude sa mi dosť toho načítavať. Bohužiaľ ako. Máme tu free dve tieto Monster Eggy. Je to fakt super. To nemôžem veriť, ale už sa pomaly isté končí, nerobím si srandu. Máme tu 4. Je to fakt dobré, Ale reálne už sa to pomaly končí. Je sa po tomto openingu, pretože extrémne dlho bude zase trvať, kým toto už to môžem rovno, lebo to docela dlho trvá, kým to tam. A to docela dlho trvá, kým si zapnem zase ten shop. Takže hej. A OK, mám to sem. Máme to sem. OK, ešte nemám. OK, máme. Áno, OK, ono to funguje. Kto bolo? Áno, Epic. Kto bolo? Mythic? Nie, Mythic. 200 blind goals, robí srandu. Super, 100 blind goals, robí srandu. Je to docela dobré 300 blind goals získať. Hej, nerobím ako, moc sa nesťažujem, hej, ale mohlo by to byť lepšie. A teraz na chvíľku, ako uvidíte to zrýchlenie, nebudem to nejako strihať, takže čus. OK, mám to sem, Nie, ono to nefunguje. Mutation. To je na Groma, pretože na Groma chýba už posledné len. Takže máme na Groma? Yes, je to na Groma. Ako na Groma máme všetky mutation. Super. Ale mohli by dať na konci, úplne v posledný deň, by mohli dať 2 legendary vajca. Podľa mňa by to bolo super. Máme tu na Kita, ktorého by som si 100% kúpil. Ale mi chýba ešte 393 gemov. Čo je viacej, než ja mám. Takže to je docela nič. Na nič. Ale ne, ja si fakt nekúpim. Ale musíme vyskúšať určite tú Grom. Na ňom mám len 8 rank, takže ale idem na to. A keď chcete, tak ukážem moje ID, hej. Keď chcete, tak môžem ukázať moje ID. Už som to ukazoval, ale keď chcete. Reálne, lebo niektorí ľudia, moji fanúšici, to vám, že či už nejaký úlovec mám. Ale keď chceš byť ty, môj fanúšik, no tak určite nezabudni dať odber. To je Pedro! P. Nice, GG. Choď domov. Ja mám 4. Ne! To je extra. Ne. Ale že tu nefunguje vlastne toto. Pomoc! Oh man. OK, 6, asi 7. Yes. Oh man. Ale však ja som tam dával internet, dávaj. OK. To čo robia? To je reálny Pedro P. OK.
Poď. Yes! Nie! Tak ani dá! Proste. Nie. Čus. Oh man. Ne. Uf. Ne. OK, ne, to není OK. Toto není OK, happy day. Ne. Ne. Nemajú to. Yes! Nie! Jak to má? Poď. Yes! Som vzrušil. Hej, ale ten medveď je poriadne otrávny. O nie. O ne. Kde je? Po nás. Je po nás. Oni majú 19. Okej. Je po nás. Keď nemajú mňa, tak je po nás. Hoďte čo? Jak? Povedzte jak. Ne. Choďte domov. To je naše. Aha. Ne. Pozor. Mám 48 HP. OK, nice. Mám 12. Oh, man. Yes! Dobre, máme toto. Ale neukázali sme, čo robí toto. No tak ideme za God Nitu. Lebo ja by som si chcel urobiť ako quest. Proste... Neviem si robiť proste quest. A na Nitu ideme ukázať skin. Aha, ok, nezničil som. Aha, už dáme? Som bol... OK. Takže môžete vidieť, má úplne normálne strely. Len toho medveďa bude mať trošku iného. A to už na Gambernite, keď je... Keď je žltá. Tak toto bolo geniálne. Toto musím povedať. Toho chválim. Umen. To naspalím medveďa. A rýchlo prejdem. Tak, a teraz nechám medveďa. Ne, ja by som chcel ísť naspäť. Yes, nice. Teraz ja tak, iba taký. Elo! O nie. To nebol dobrý nápad. On. Hej, to je Jackie najlepšia. A ja mám ultra dror Jackie, čo je najhustejší skin na nás. OK, vidíte toho proste. Oh, man. OK. Ale čože, keď som to vyhodil? OK, nemajú šancu. Aspoň ešte medveďa tu na poslednú chvíli. Yes, spawnul som ho sem. Nemali by šancu. 4 versus 3. Aj medveď tam bol, samozrejme. Mňa by zaujímalo. Počkaj, ja som sa zabudol pozrieť. Mňa by zaujímalo, že kedy sa končí toto. Ten Godzilla event. Ja sa musím pozrieť odkedy, lebo akurát keď bol ten Godzilla event, no tak som natočil presne v ten deň toto. Jak som sa zľakol. Ako ja sa určite teleportnem. Choď domov. Ne. Čo robí? OK, ja sa určite teleportnem cez toto. Toto si všetko berem. O ne. OK, to bolo docela tesné.
Mám pravdu povedať. O nie. Haj, po nich. Po nich. Okej, nech ide. Tento pin som dostal z jednoho QR kodu. Ale oh my. Yes. Poď, yes, nice. Že to si nevedem. Ja už mám 10. Z mojej strany to je extrémne easy. A to už na Nitu mám za chvíľu 20 rán. Ok, mám 17, ale to je jedno. Takže, dobre, teraz idem posledný krát už asi za Nitu. A potom vám ukážem tú mutation na Chroma. Napravím si. Počkať. Tak. No, mám napravený mikrofón. A ešte by som chcel povedať, že... Oh, man! Okay, dobre. Proste... taká paprika. Ešte by som chcel povedať. Ja neviem už. Bro. Nejde domov. Amazon, choď domov. Hej, ten Grom je 100% na maxke. Ako na maxke, ako nie na maxke ako brawler, ale na maxe akože. Dobre, tak poďme 1v1. Hej, to neplatilo. OK. Ono, ne. Brr. OK. On má hypercharge. OK. Halo, môže mi niekto vysvetliť? No. Choď domov, Dynamite, aj Spiper. Nech dá ulti, Hyper a ulti. Ne. OK. Takže yes. Bude sa končiť v pondelok tento event. A poďme hrajte každý Godzilla inak ban. My? Ne, vôbec. Vôbec nie my. OK, takže ešte tu do zatvorky, kde si to napíšem ironia. Pretože to malo byť ironicky. OK. Teraz ideme za toho Groma. Mohli by sme ísť... Asi pôjdeme Bravo. Čakaj. Keď si na chvíľu zapne, nebudeš ma na chvíľu počuť, ale to nevadí, dúfam. Budem stíšiť. OK. Keď toto dám... You lose! ¡El primo! ¡Ja, ja, ja! ¡El primo! Buenas noches. ¡El primo! You lose! Buenas noches. ¡El primo! Showtime. ¡Vámonos! Teraz to bolo Bravo! Proste toto som chcel. A ja som toto Bravo! Že idem Bravo! Takže... Grom. Bravo! Takže... Ne! Okay. Ne! Je to obrazovka. Dobre. Čuznubáci. Dobre. Nemal by som byť až taký toxický. Ešte toxic pin, nevadí.
Ja iba taký, nemal by som byť toxický. Ešte toxický pín, nevadí. Hej, čo robí ten Stewart? Ten Stewart je proste Stewart. Nice. Ja. Haha, nubak. Nubak je nubak. A ja vám aj ukážem, že reálne na všetky moje postavy, neúplne na všetky brawlerov, lebo napríklad nemám takého Leona alebo takého Crowa. Nie, opovážia. Lebo tá Penny urobila chybu, ako neviem čo. Hahaha, nubáci. Myslím, že je po nás. Ja som zatvoril oči, takže ja to ešte nevidím. Takže pre mňa ešte hrajeme. Ale som neotvoril. Ne vôbec. Tak exit dám a dám klub, dám trofír. Dobre. OK. Hej, s nami je Malaysia. Poď, ne. Vy ste nubác. Okay. Vy ste nubác. Je po nich. Nubáci. Pre mňa dobrá. Takže keď sa vám páčia moje videá, určite dajte odber, like, dáme ešte môžete aj taký zvonček. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Vlastne ešte by som chcel jedno pripomenúť, že mám takú šelinu, lebo nemám pekný skin. Ešte by som chcel pripomenúť, že by som chcel predbehnúť. Dneska mi povedal v škole, my sa predbiehame proste v YouTube. Bol som pred ním a on povedal, že má už 1300 odberateľov. Keď je to pravda, ja sa teraz idem pozrieť. Takže hneď prídem. Áno, fakt má 1320. Takže fakt by ste mi pomohli, keby ste mi dali za odber. Pretože ja som už fakt predbehol, ale mal som aj 1200 odberateľov. Ale vy proste, niektorí z vás ste mi odobrali, že mám len 1180. 20 odberov je docela dosť. Takže prosím, dajte, aby som dal. Ináč, keď budem mať ešte 11 políčok. Teraz ideme triadiť ešte rankedy. A ideme ešte dať boss fight. Takže dúfam, že sa vám to video páčilo. Uvidíme sa v ďalšom videách. Čus!